Ako tá pani prišla na políciu, že manžel už 3 dní nie je doma, že aby ho hľadali. A ten policajt hovorí, no tak ho opíšte. Ona hovorí, no tak je taký už starý vlastne. Na jedno oko nevidí. Zuby tu na vpredu vôbec nemá. Na jednu nohu krýva. Viete čo, nehľadajte.